No, musím povedať, že rehabilitácia tvojej tetušky bude po fyzickej stránke veľmi náročná. Uh-huh. Skôr po tej psychickej, si myslím. Aj to. Ešte si mi neodpovedal, pán doktor Balúk. Stále sám? Stále? Uh-huh. A ty? Nápodobne. Zo služobky na služobku. Moja agentúra sa rozrástla a tí naši malí klienti sa zmenili na velikánske ryby. No, to je super. To teda je. A ty? Stále chodievaš rezať do tých bojových zón Indiana Jones? Nie, už nie. Ale rozbieham teraz taký projekt. Je to výcvik pre lekárov do extrémnych podmienok. Skvostné. Môžem ti ponúknuť našu agentúru ako promo. Urobíme takú reklamu. Tvoje naolejované telo Miriam bude svietiť na neonových baneroch na Times Square. Áno, a kto to zaplatí? No, v tvojom prípade som ochotná pristúpiť na barter. No, tak to znie lakavo. To teda áno. Čo? Bože, ten sval, mám natiahnutý sval, v posilke som si bolí. No, tak sa ti na to pozriem, ukáž. Nie, teraz nie. Nie teraz, radšej u teba, doma. Zaspomíname si na staré dobré časy a poriešime ten môj natiahnutý a ten tvoj naolejovaný sval. Áno, tak ja si veľmi rád zaspomínam. Mm-hmm. Čo takto zajtra, večer? Mm-mm. Môžem iba dnes. Zajtra letím priama čiara do Dubaja. Aha, mm-hmm. Tak to je škoda. Ja už na dnes večer niečo mám. Tak fakt, to je teda škoda. No. Pozri, ale keď si chceš zaspomínať, tak keď sa vrátiš, tak si môžeme napísať. Môžeme? A môžeme si...